Že áno, nie. Takže, vážené dámy, vážení páni, ďakujem pekne, že ste prijali pozvanie na náš briefing, ktorý je venovaný aktuálnej téme, slovensko-ukrajinským vzťahom a ich aktuálnej situácii. Dovoľte mi, aby som na briefingu privítal podpredsedu SDK-ODS a lídra kandidátky SDK-ODS do Európskeho parlamentu, pána Ivana Štefanca. Ja sa predstavovať v Košiciach nemusím, mňa poznáte. Zvolali sme tento briefing najmä preto, lebo včera som spolu s pánom podpredsedom Štefancom, našim lídrom eurokandidátky, navštívil Užhorod a cieľom našej návštevy bolo stretnúť sa predovšetkým so slovenskou menšinou, so zástupcami slovenskej menšiny. Určite viete, že v Podkarpatí, alebo keď chcete po ukrajinsky v Zakarpatí, žije 15 000 Slovákov, ktorí tam majú čulý spoločenský spolkový život. Navštívili sme slovenskú základnú školu s vyučovacím jazykom slovenským v Užhorode. Stretli sme sa s zástupcami Matice slovenskej aj 4 spolkov, ktoré tam pôsobia. Navštívili sme Centrum slovenskej kultúry a samozrejme boli sme na generálnom konzuláte. A zaujímali sme sa predovšetkým o to, ako Slováci vnímajú veľmi turbulentnú politickú, ale aj spoločenskú zmenu, ktorá sa deje v týchto týždňoch na Ukrajine a mesiacoch. Toľko snáď z mojej strany na úvod a poprosil by som pána podpredsedu Štefanca, aby teda informoval o našich zisteniach. Ďakujem pekne aj za uvedenie. Chcem vás tiež pekne pozdraviť, pekné dobré ráno, dámy a páni. Tak ako povedal kolega pán podpredseda Novotný, včera sme sa stretli so zástupcami našich krajanov, ktorých je 15 000, našich Slovákov na druhej strane hranice, slovensko-ukrajinskej hranice. V Užhorode sme sa stretli s predstaviteľmi našich menšín. Naozaj nás zaujímalo predovšetkým, ako táto turbulentná situácia dopadá na ich bežný život, ako im môžeme pomôcť. V prvom rade sme sa stretli s veľmi jasným odsúdením ruskej agresie a anexie Krymu. Naši Slováci to vnímajú veľmi, veľmi citlivo. Najskôr sme sa stretli s kritickými ohlasmi na pomalý postup našej vlády a ministerstva zahraničných vecí pri reakcii na ruskú agresiu na Kryme. Zároveň ocenili takisto náš postoj SDK-u Demokratickej strany, ktorá presadila na parlamentnej pôde vyhlásenie ku Ukrajine, kde odsúdila postup ruskej strany a presadila vyhlásenie ku zachovaniu medzinárodných dohôd a ochrane celistvosti ukrajinských hraníc. Naozaj naši krajania to vnímajú veľmi, veľmi citlivo. Hovorili nám o mnohých ľudských príbehoch, ako momentálne sú Ukrajinci na Kryme šikanovaní, diskriminovaní, vyhadzovaní z práce, kde táto situácia dopadá na životy bežných ľudí a nechcú sa s tým zmieriť. Myslím si, že to je veľmi podstatná správa, aby sme dodržiavali medzinárodné právo, aby sme sa nezmierili s ruskou anexiou na Kryme, pretože zachytávame signály aj zo sveta, ako keby už bola situácia na východnej hranici Ukrajiny je väčšou prioritou ako Krym. Nie je tomu tak, pre nás platí medzinárodné právo a ozaj tá situácia na Kryme musí zostať v pozornosti medzinárodných inštitúcií Európskej únie aj slovenských predstaviteľov. Čo sa týka bežného života našich krajanov, navštívili sme slovenskú školu v Užhorode, kde sme mali veľmi príjemné stretnutie. Je to najprestížnejšia škola v Užhorode, kde študuje viac ako 300 žiakov. Pani riaditeľka nás previedla školou. Je naozaj veľmi príjemné zistiť, že každý žiak veľmi plynule hovorí po slovensky, že je záujem o slovenčinu, že sa rozvíja náš jazyk v blízkom zahraničí. Považujem to aj za našu povinnosť, aby sme sa starali o našich krajanov, aby sme sa starali o udržiavanie slovanského ducha a šírenie slovanského jazyka v zahraničí. Preto sme hovorili aj o konkrétnych riešeniach, ako môžeme pomôcť rozvoju tejto školy, či už z hľadiska výpočtovej techniky, vybavenia, či už z hľadiska tlače učebníc, ktoré takisto potrebujú pre výuku slovenčiny a ďalších odborných predmetov. Hovorili sme takisto o
s našimi krajami o určitých štandardoch, ktoré v rámci európskeho procesu na Ukrajine je potrebné dodržiavať, keďže vieme, že za sovietských časov vlastne Slováci ako keby neexistovali na Ukrajine a až po vzniku Ukrajiny táto krajina uznáva slovenskú menšinu. Hovorili sme o budúcnosti Slovákov na Ukrajine z toho hľadiska, že veľmi podporujú naši krajania európsku cestu Ukrajiny, ale zároveň podporujú zavedenie európskych štandardov. Je aj z nášho pohľadu veľmi dôležité sledovať tento proces, aby sa dostalo našim krajanom nielen podpory morálnej, nielen podpory v rámci legislatívy, ale aj postupne dostávali zdroje na svoju činnosť, na rozvoj svojich tradícií. Platí to samozrejme oboj strane. Tak ako Slováci rešpektujú ukrajinskú a rusínsku menšinu, tak budeme presadzovať aj pri vzájomných slovensko-ukrajinských jednaniach, aby slovenská menšina bola rešpektovaná na Ukrajine, aby sa mohla rozvíjať. Čiže veľmi sa teším na prípravu slovensko-ukrajinskej zmluvy, ktorá, verím, bude úspešná vzhľadom na prípravné práce a vzhľadom na to, aby sme vzájomne rešpektovali a podporovali si rozvoj nielen našich krajín, ale aj menšín v našich kultúrách a na našich územiach. Sme presvedčení, dámy a páni, že odstraňovanie bariér je užitočnejšie ako ich stavanie. Preto SDK, Demokratická strana, podporuje európsku cestu Ukrajiny nielen z hľadiska toho, že tam žije mnoho našich krajanov a že tam žije silná slovenská komunita, ale aj preto, pretože vidíme príležitosť zvlášť pre rozvoj východného Slovenska v odstraňovaní bariér a v tom, aby sme spolupracovali nielen kultúrne, obchodne, nielen spoločensky, ale naozaj na všetkých poliach. Nechceme, aby Európska únia končila na východnom Slovensku za hranicami Košického a Prešovského kraja, ale práve aby tu bolo centrum diania a veríme, že postupne práve ten približovací proces Ukrajiny smerom k Európskej únii pomôže k tomu, aby z východného Slovenska sa stal región, ktorý bude prosperovať, pretože si naozaj zaslúži našu pozornosť a približovanie sa Ukrajiny k Európskej únii je z nášho pohľadu veľmi, veľmi dôležitým krokom pre rozvoj tohto regiónu. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ja len veľmi krátko možno doplním, že náš program pokračuje samozrejme aj dnes. Pán Ivan Štefanec je ešte celý deň v Košickom kraji, v našom regióne, má nejaké svoje stretnutia, ale to dôležité, čo chcem povedať, je, že za chvíľu sa znovu odoberieme na našu východnú hranicu, tentoraz na riaditeľstvo hraničnej a cudzeneckej polície do Sobraniec. Ono sa to volá, že riaditeľstvo hraničnej a cudzeneckej polície Sobrance, ale sídlia na hraničnom priechode vo Vyšnom Nemeckom, kde by sme sa chceli informovať predovšetkým o zabezpečení našej východnej hranice. Veľmi dobre viete, že boli prijaté zvýšené bezpečnostné opatrenia aj vo vzťahu k tomu, že existuje obava v Európskej únii, že by mohlo dôjsť k zvýšenému prílivu utečencov cez našu východnú hranicu, takže chceme sa informovať, ako sme na to pripravení, ako to v praxi vyzerá, ako tieto bezpečnostné opatrenia v praxi fungujú. Takže toľko snáď na záver, priestor na vaše otázky. Nie sú žiadne otázky. Veľmi pekne vám ďakujeme, že ste prišli. Ja len opravím. Riaditeľstvo hraničnej a cudzeneckej polície sídli skutočne